No dobre, takže zasa niečo nové zažijete od nás, tak tento raz sa spolu s nami pozriete takmer naživo na to, ako to vyzerá na takej ukážke produktov. Chcem povedať, že sme v New Yorku, v Svetovom obchodnom centre 4. veži na 57. poschodí, tak to nejak to vyzerá tu. Za mnou je úžasný výhľad, môžeme sa ešte potom neskôr naň pozrieť, ale teraz ideme na to, pozrieme sa, ako to vyzerá naozaj na takom niečom ako ukážka produktov. Takže tu vidíte za mnou kopa novinárov, to sú svetoví novinári, ktorí robia pre vás správy, ak si pozeráte zahraničné médiá, ale predpokladáme, že budete spokojní aj s tým, čo vám ponúka Touch IT, takže ideme na to. Toto je teda časť, ktorá, dá sa povedať, je taká, že sa tu dá najesť, je tu káva, no niečo amerického, sušenky, oriešky, vodička, a to je tak zhruba všetko. No a tu je ukážka produktov. Tu začíname pri nových produktoch Expoa. To znamená niečo, čo je určené pre bicykle a môžete si nahrávať video, takže to je taká ukážka tých produktov. Vidíte, že je tu aj bicykel, že sa dá tak trocha vyskúšať. No a potom môžete si pozrieť asi, ako to vyzerá na monitoroch, ktoré sú za mnou. No ideme ďalej. Máme tu nové inteligentné náramky, takže Leaf Fit. To vyzerá asi takto. Je to, ako vidíte, za sklom, takže nedá sa to tak celkom chytiť do ruky, no ale dobre, ono raz príde čas, že to naozaj uvidíme v ruke. No a ďalej prichádzame k tomu, aby ste videli, ako sa robia videorecenzie, takže pozrite sa za mnou a tu každý z novinárov robí nejakú videorecenziu. My si počkáme na svoju chvíľu a tiež vám ju predstavíme. No. Tu za mnou vidíte desktopy, all-in-one zariadenia. No a prichádzame k niečomu, kde už bude naozaj poriadny nátresk. To znamená, tu za mnou budú nové desktopy, tu za mnou budú nové notebooky. Vidíte, že takto to vyzerá, to znamená, treba si počkať na ten rad, aby sme si ich mohli pozrieť. Takže vidíte, že každý si to tu pozerá a chce urobiť čo najlepšie video, aby bolo vidno, ako to presne vyzerá. Vidíte tú techniku od rozličných fotofiriem. No a samozrejme, tu je nový Chromebook. Tom je Acer naozaj veľmi dobrý, ale to, čo nás zaujíma viacej, sú Windowsové mašiny, takže Windows 10. Takže v tomto prípade to vyzerá takto. Pozrite sa asi, ako to vyzerá. Jak sa robia videorecenzie. No. Tu je s nami aj môj český kolega. Servus. Ako to vyzerá? Skúšaš, hej? Dobre. No. No a máme tu najzaujímavejšiu oblasť, to znamená Aspire S13. Takže ukážem vám, ako to vyzerá. Takto je to s prezeraním produktov jednotlivých. No a slúžil sa vám aj ten výhľad, takže ideme na to. Toto je výhľad na New York z 57. poschodia v Svetovom obchodnom centre. Vidíte, aj vzadu je, myslím, Brooklynský most a samozrejme sme tu s Acerom. Takže tak, no pokračujeme ďalej. Ideme ďalej a čo tu všetko ešte je. Toto sú série E, to znamená, je tu kompletné portfólio Aceru, ale tieto produkty kompletne neboli predstavované, nie sú úplne nové, takže tam je miesta dosť. No, toto je taká typická forma realizácie videa, takže vám ukážem asi, ako to vyzerá. To znamená, kolega za mnou robí video s tým, že má postavený statív, má tam kameru a hovorí. A ja to robím presne takýmto spôsobom, je to také najjednoduchšie, najlepšie. Dvaja sem asi ťažko prídeme. No a niekoľkokrát to vyskúšate a bude z toho pekná videorecenzia. Dobre, ideme ďalej. Toto je už oblasť hier, takže je tu taká tma, dúfam, že niečo uvidíte za mnou. To znamená Acer Predator G1,
je niekde tu za mnou, ako vidíte. Je tu také prítmie, no ale my si samozrejme pozrieme tieto produkcie dodávnejšie. Je tu aj herný tablet od Aceru, no a takisto je tu aj ten kufor, ktorý je zadarmo k Acer G1. Takže toto vyzerá, ja vám ho ukážem. Takže takýto kufor môžete dostať, ak si kúpite nový G1 v rámci propagácie zariadenia. Takže takto to nejako vyzerá. No ideme ďalej. Ešte je tu nejaké miesto, toto je krásny obrázok. Znamená, vidíme, ako je vyrobený systém chladenia v prípade herných notebookov. Predator 17i, 17X. A vidíte asi, ako je konštruované. Takže sú to také pekné obrázky s tým, že takéto bežne neuvidíte. Dúfam, že to nakoniec vidno dobre. No, ideme ďalej. Ešte sa prejdeme, ešte je tu niečo zaujímavé. Takže tu sú také samostatné stanovy, vidíte notebook predstavený, to znamená herný notebook. Veľmi dobré. No a toto je tá najzaujímavejšia časť, ktorá ma zaujíma. To znamená, za mnou sú okuliare pre virtuálnu realitu, to vidíte. No a dá sa to potom všetko vyskúšať. To znamená, je tu okuliare pre virtuálnu realitu od 6 rozličných firiem a dá sa to pekne vyskúšať. Takže no ideme ďalej. Prezentáciu herného desktopu je jednotky. Tu máme okuliare pre virtuálnu realitu. Vidíte, že sa to pripravuje. Niečo celkom nefunguje, ale bude fungovať. No a čo ešte máme? Tu už sú reálne skúšky, to znamená, mohli by sme vyskúšať aj vyskúšané okuliare pre virtuálnu realitu s pojedným herným notebookom. Toto je Predator 17X a vidíte, ako to funguje, to znamená, pozrieme sa na to, ako ľudia skúšajú virtuálnu realitu. Vidíte, že je to dosť zaujímavé. HTC Vive. No fajn, takže toto bola taká prechádzka tým, ako to naozaj vyzerá, aby ste vedeli, že v čom žijeme. Vidíte, že mám na sebe ruksak, všetko potrebné, čo potrebujem na vyhotovenie videorecenzie. No a musím povedať, že časový posun zatiaľ necítim, takže sme v plnej kondícii a treba povedať, že pokryli sme túto prezentáciu podľa mňa veľmi dobre. Mali ste fotografie vtedy, kedy sa to naozaj uskutočnilo a stručný a jasný text v slovenčine s tým, že zohľadňujem aj slovenský trh. Ďakujeme pekne, no a ja sa s vami ešte lúčim s tým, že sa pozrieme na to, ako vyzerá časť New Yorku. Takže takýto výhľad tu zhruba máme. Môžete sa na to pozrieť, ako to vyzerá. Ako to vyzerá pre niekoho, kto býva v Svetovom obchodnom centre a pozerá sa cez okno von. Ďakujem pekne a pozdravujem vás z New Yorku. Ahojte.